Dovoľte mi vyjadriť moju úprimnú podporu hrdinskej Kube, Venezuele a Nikarague, socialistickým a mierovým režimom, ktoré čelia brutálnemu americkému imperializmu. Namiesto toho, aby sa ich Európa zastala, ďalej do nich nenávistne kopete. Bol som v máji vo Venezuele a videl som na vlastné oči, ako západná propaganda klame. Nebyť západných sankcií, čávistická Venezuela by prosperovala. A sankcie sú vaša hanba. Kuba čelí zločineckej americkej blokáde už vyše 60 rokov. Venezuela čelí hrozbe priamej vojenskej agresie od Američanov. Kolumbijský prezident Petro bol Američanmi vykázaný z valného zhromaždenia OSN, lebo sa postavil proti genocíde v Gaze. Američania vyvíjajú škandalózny nátlak na Brazíliu a ľavicového prezidenta Lulu. Toto všetko sú odporné imperiálne zločiny, ktoré by mal Európsky parlament odsúdiť. Namiesto toho tu robíte sluhov americkým agresorom. Výsledkom vašej arogancie bude silnejšia pozícia Ruska, Číny a celého BRICSu v Latinskej Amerike a dobre vám tak. Ja odtiaľto odkazujem našim kamarátom na Kubu aj Venezuelu. Hasta la victoria siempre.